všetci ste si, dúfam teda, budete odnášať, samozrejme ešte máme nejaký ten program pred sebou, budete odnášať krásne zážitky. Roman? Áno, chcel som sa opýtať, že ako hostia zo zahraničia také tie, že kompetentné hlavy vnímajú celé podujatie, pretože vy ste mali možnosť vo VIP-ke sa samozrejme stretnúť s viacerými významnými osobnostiami. Ministra sme vyspovedali priamo tu na pódiu, pochválil španielských pilotov. Čo sa tam deje a aké sú také tie feedback? No počkaj, ja by som rád upozornil na to, čo sa deje tu hore, pretože Juki Smerič o tom bolo neuveriteľné, dámy a páni, strmhali len dole a teda ja neviem, ja by som aj nestíhal rátať, koľko tam tých otočiek bolo. Bolo ich dosť, kým sa to rozstýli, tak to môžeme porátať a aspoň teda jednou vetou, aké sú tie názory tých, ktorí sa prišli pozrieť, možno aj po prvýkrát. Ja len k tomu Jurgisovi, 3 roky sa ho snažíme dostať sem na stiaž a sme radi, že práve tento rok je tu. A čo sa týka tých zahraničných návštevníkov, máme niekoľko dobrých správ, pre budúce ročníka, lebo sa nám už teraz podporuje rôzne ďalšie činnosti. Môže človek na chvíľku nevedieť, kde sa nachádza Severiu západ východ, alebo už ste tak natrénovaní, že to dáte za každý svoj. To som to už spomínal, zapomnú na to, že súťaží. Vystrieť na to bezpečnosť, rovnať sa a pokračovať potom, pokiaľ na to mám. Zjavne Jurgis na to má. Jurgis na to má, robí to maximálne s nadhľadom a prehľadom.